Ten s najhorším zvonením. No daj. Na velikosti. Nezvoní ma telefon náhodou? Vyzerá, že mám mobil? Jaj, to mi nezvoní. To je koko. To má dobré zvonenie. Pardon. Mňa by jeblo, to je na záchvat, ten čo sa nepočuje. Čau, čau. Čau! Jako? Jako sa máš? Jako? Jako sa máš? Dobre, čo ty? No tiež, no. Hej? Dobre, no, hej. Kam ideš? Kam ideš? Čo? Kam ideš? Má sluchatka. Do centra. Ty? Tiež. Pojdeme spolu. Stále máš ten pásový opár? To je kokot. Pokračujeme, okej? Okay? Fotíme, kreslíme. Nice. Nevidel som, čo to je. Zamilovaný párik, okej. Okay. Fok. Takže nič gajte tam na deti. A mohol by si nechať vykvitnúť našu lásku? Pardon. Vykvitnúť našu lásku? Nie, ja ťa ľúbim. Nie. Ja teba ja ľúbim viac. Ja ťa ľúbim nekonečno krát viac. Ja ťa ľúbim dvakrát nekonečno. Mica. Na veľkosti. Ja ťa ľúbim, nedá sa spraviť, to nedá sa ima za ja ťa. True! Preč. Ahoj, ma. Hneď. Hneď. Biznismen. Hovorím ti, to není pyramída. Iba si zoženeš pár ľudí a peniaze ti pôjdu samé. Ja ti hovorím, ja sám som zarobil včera za jeden deň 13 463 eur. Bez DPH. A Vlada poznáš? Vlada? Ten si kúpil dvojizbový dron, dobre počuješ. Len tak z nudy. Dáme rýchlu kavičku, čo ja viem, dve minútky. Pokecáme o tom, troška ti poviem. A budú sa ti sypať peniaze, jasné. Takto iba. Ale nebudeš otrávať ľudí, predáš pár produktíkov kamarátom a máš zarobené. Počuj, musím už ísť, môj, dobre? Sadám do mojej novej osmičky, ktorú som si náhodou omylom kúpil a vôbec mi to nevadí, dobre? Čau, môj, čau, ahoj, čau. Teplo, stoj! Čo ti jebe? Sú takí ľudia, no? Sorry. Prepáčte. Viki, ahoj. Hop. Čo skenuješ? Nakupujem z Teska. To už aj v Žiline? No. Si tiež zamyslený na mobile? Ako kedy. Aj. Sorry. Hop. Vagoši, ty kokot. Aj. Nervy mám. Len tak. More, Pupava, hek, pachraňu. Peter, Pupava, toho som včera ja rozmrdal. Išiel doma po štyro. Jeď mi na stavku urobiť nejaké vetičky. Ja to stavku potrebiť. Možno. Zabiť. More, zastavka, čo je more? More, dabači. Čo je? Do koho ty pozeráš? Do koho pozeráš? Nechutujem na jeho dlho. Listek máš? Nehovorí. Hej! Si myslel, že sme reváci? Dobre, sleduj ho, keď niečo ukazuje. Ty si odroba? Čo má jakú kožušinu, ty chokon, jakú kožušinu najebal. To je zaujímavé. To je macha. Môže si rozumel. Čo? To je more, go, chlánisko. To je, nevíš. Chceš flašu? Chceš flašu. Ja dnutne. Aha, strašne pivné chalanie. Listok, ja som revizor. Revizia, bez toho nie listok, kde vypráva. Chceš facku? Na koho si ty kúkáš? Ty no, ja kvôli môžem... Šťastie máš, že poznám tvojho tatka. Ja kvôli môžem zavať policiatom. Hej, policiatom. Čori. Nebo hovoríš o fizlov, on má to rapel. Poď preč, zavať fizlov, poď preč. Potom ťa chytím. Ja rozkúšam.
Dobrý deň. Bože. No. Čo robíte? Čo je? Vypadni, chod dole. Čo je? Padaj, čo si... Ste blázon? Nemáš eurko. Ne, nemám žiadne na, eurko. Na bagetu. Ne, všetko som minul, som študent, nemám peniaze. Študent, toto ešte budeš jesť? To je kľúč. Ale kľúč. To je kľúč, čo si študent, ne, ne, nebudeš to jesť. Popel trú. Čo to? Fuj ty koko. Toto bolo na čo dobre? Starý čo šprem, je si normálny? Bože. Idem ja odtiaľto preč, to sa nedá do toho vydržať, fakt. Prvýkrát veľké mesto. Vlade to, kde sme vystúpili. Nice. Chalani, prvé pocity? Veľko mesta? Tá švíci, dosť. Člnko? Úplne inak toto, jak u nás. Ruchu a ruchu. Čakujem, kde šuhajú. Šuhají? Žasrany. Ale poď... Tá je... treba ísť na stanicu podrieť na to. Ja by som išiel. Taše, poďme vypiť. Taše, poďme vypiť. Tak, ale po ceste vypijeme, no nie? Taše, ale iba. Tak, s tým obrazom. Tak chlopi, pri veľkom obraze nás odfotíte? Jasné, možno. Díky, díky. Oni to chráňa, oni to chráňa. Vy ste bodyguardi. Díky, díky, chlopi. Tam ja všem to videl. Ja ešte takto postavím, reku. Wow. Tam až mi odpadnú. Odpadnú, odpadnú, nebudú veriť. Budú hovoriť, že photoshoot. Rovno, Vaso. Máte o to. Díky, ďakujeme. Díky. Ďakujeme. Wow. Poďme šebe vypiť. Chalania, tuto niekde musí byť tá mašina na listy. Veta, táto je to ona. Ježe, tá mi nevravíš. Tá vravím. Tá nepovíš skúr. Vyskúšaj. Tak ja som nevedel skúrej. Okúš. Tá je euro si, ale... Okúš. Miniem. No skús, euro. Skús, ako na to. Tá nemáte ma nejaké... No skúšaj, skúšaj. Šúkaj, šúkaj. Tak, pošúkaj, pošúkaj. Tá dykne to, tá je. Tá nejde, nejde. Dyk. Ja skúsim, jak toto hlasové v týchto mestách už ide. Mašina, vydaj lístok. Čo musíš poprosiť? Mašina, prosím, chce, vydaj lístek. Dyš. Dyš. Počkaj, a? Mi bala muti, veď to je z druhej strany. A to... Jo, tak to je vzadu. Strašný, vzadu. Toto. Dobre, pohoda. Dobre to bolo. Mali jasné, že aj som chytil pri ich videách, väčšinou chytám nejaký záchvat, ale dobre to bolo, pohoda. A tak tam sa nedalo asi moc. Pohoda, dobre. There's a restaurant that likes to pour flaming sauce. Ty kokot! Tam chcem ísť! To čo ho zalial čím? Mňam. Mňam. Neviem čo to je, ale mi to mňam. Ten burger je mňam, ale neviem, či to zalial, to čím mohol zaliať. Benzínom isto. Wow, 112? A tak toľko utekám, to nič. To si sa moc nepochlapil, kamoško, ja by som ťa obehol pešo. Koľko ideš? 112, to by sme obehli, nie čet? To je idiot, ale toto, fakt. Koľko, 112, keby sa rozjebal? A dúfam, že sa nerozjebal. To nechcem vidieť, to hneď tak zabrzdí. Môže byť. Tá, tá kurva ho nenechá ani vyspať. Ty si hry krekuješ, ja si musím hry všetky stiahovať kamošku a kupovať. Nemôže streamer hrať nejakú stiahnutú hru. Žiadnu. Všetky, čo mám, sú kúpené šéfom zo Steamu alebo z akej piče. Mňam! To chceme také Doritos? Tak to si robíš piče, to prečo u nás takéto nie je? Wow. Vicky, čo na toto hovoríš? To kto toto mohol vymyslieť? Jaký diablov vynález toto? To, na čo spravili toto? Kokot, keby to načej spravili, že to hasí ohne, nie že to robí ohne. Im jebe. Aha. Wow. Wow, Marku, ďakujem za bytovu. Jo, chudáčko, 10,5 roka má už starec môj a mal som tie gumené kokotiny na žutie. Jaj, tie gumené, tých macíkov, ja to tu mám, šéfo. Ty kokot, to je sympaťák, že? To on mu dal ruku ako? To bola ruka? Rukou ho chytil, má to v piči. Ty kokot, fuj, no. Môže byť žralok. This dog is scared of escalators, so the owner stops. Ten je nádherný, že aha. To aj z môjho vyrastie toto. Presne takéhoto psa budem mať, čet. Za 2 týždne. Dám mu ešte nejakú piškotu a nejakú granulu a toto z neho vyrastie. This leopard was having trouble trying to figure out how to eat this porcupine.
To je dikobrazento asi, že? Ten musí mať aké nervy na tú kočku. Že jak jej to jebe. To je nádhera. Ty kokot. Jebe. Aha, na ten vodopád. Wow. Ty kokot, to je nádherné. Toto bolo nádhernejšie, ale. Wow. Katerínka už Švajčiarsku isto. Jasné, Švajčiarsku, aha. Bang. Pekná krajina, že? Ti jebe. To je popiči, tam by som išiel na prechádzku. Nie som extra turista, ale išiel by som sa tam prejsť. To musí byť jeba. Wow. Bye.